Tak čaute ľudia, ja vás vítam u ďalšieho videa. Ako ste mohli vidieť na začiatku, už máme po kardiu, ideme sa naraňajkovať a dneska máme strašne nabitý program. Idem na meranie, aby mi zistili, že koľko mám percent tuku, vody, koľko vážim a tak ďalej. Na lačno, čo som sa ja tak vážil doma, tak vážim 70 kg, momentálne je moja váha. Keďže idem až po jedle na to meranie, tak tam budem vážiť asi trošku viacej, ale tam ide hlavne o tie tuky a o tú vodu všeobecne, čo mám v tele. Je momentálne 6:08, takže ja sa idem najesť, idem pozrieť si nejaké videá a na 10 mám byť na to meraní s tým, že dneska ešte vlastne pôjdeme von, zase s Kropom. Dneska mám fakt nabitý program. No nič, no som zvedavý. Dneska máme rest day. Nemám rád rest day, pretože áno, je to super, že oddychuješ a takéto veci, ale ja by som najradšej bol non-stop vo fitku. Telo potrebuje aj oddych na to, aby sa dobre regenerovalo. Hej, akože nemám rád rest day, lebo proste mám pocit, že za ten celý deň nič neurobím. Ale zase akože ja chodím kardio, samozrejme to chodím, všetko. Neviem, je to taký divný pocit, že proste neísť cvičiť. Aj teraz mám divný pocit, lebo ja normálne chodím skoro každý deň do roboty a teraz toto je tretí deň, čo nejdem do roboty, lebo mám voľno. A je to strašne divný pocit, neísť do roboty proste. Neviem, no nič, idem toto zbúchať, dojesť, potom môžeme vyraziť. Vyrážame, ideme teraz za nutričnou, no takto vám poviem. Zaspal som. Trošku. Takže som sa trošku ponáhľal s jedlom, takže som zvedavý, koľko tam navážim, ale tak hodnoty, vodu a tuk to človeku o toľko nezmení. Som zvedavý, že koľko namerám, naposledy som mal 76 kg, z toho bol som, že 10% tuk, 90% boli len svaly, ale 65% voda. Takže celkom obrovský nadbytok vody som mal. Som zvedavý, že jak to pôjde teraz, jasné, áno. Kuty mi odhalujú vietor, v pohode. No. A ideme v tejto tu mašine, áno. No. Jasné, že mi to odhalilo kúty. Prečo ne? Ja viem, ale aj s kútmi som fešák, nemusíte mi to hovoriť nikto. Takže tak, no dobre. Dobre, ideme cez diaľnicu. Takže ideme svišťať. Oh yeah, climatization. A ideme. Musíme si trošku švihnúť, pretože no, trošku meškáme, mám tam byť 10 aj 9, akože 45. Akože za 15 minút tam byť, budem musieť trošku pohnúť. Pribudol jeden odberateľ navyše, takže ďakujem pekne, ďakujem za odbery, ďakujem za podporu, ďakujem za všetko a tak. Jaj. No, len tak sme stihli, je 58 za 2 minúty, akurát. Ešte, že mám tú klimatizáciu, lebo v tomto teple parkovať na slnku je najhoršia vec na svete. No, takže už som odišiel od merania, stihol som to, musel som trošku utekať, ale stihol. No, každopádne, schudol som, predtým som vážil 76,3 kg, teraz vážim 71,8 kg. Každopádne, ideme teraz domov, o 12:00 si dáme obed a ja by som ešte medzi tým mal ísť kardio, takže ideme domov, dáme si kardio, budeme vlastne sa naobedovať a pôjdeme s Kropom dať pozrieť niečo do opravy.
Moc sa nezmenili od akože okrem toho, že som schudol, tak sa moc nezmenili oproti predošlým. Zatiaľ ešte pred súťažou si to takto udržovať. No a som zvedavý, teším sa na tú súťaž strašne, však už ma to čaká za chvíľočku. Snažím sa mať aspoň počas rest dayu proste pohyb nejaký, či už teda idem von, alebo takto nejaké vybavovačky si spravím. Ale zároveň potrebujem aj oddychovať, takže ja aj proste počas toho dňa veľa ležím. Som zvedavý, jak budem vyzerať po Prahe, že jak to pôjde. Aký som hlupý. A to som iba chodil. Iba som reálne, že chodil do kopca, chvíľočku, potom som išiel aj rovno, kúkal videá. Nevnímal som, čo sa deje pomaličkým krokom a aký som spotený. Takže perfektné kardio sme si dali. Videli ste, aký som bol mokrý. No, ideme sa nájsť. Jo, takže ideme jesť. Áno. A teraz vám ukážem, aké je pre mňa ťažké si pripravať jedlo. Vybereme krabičku a máme tu takúto vec, že airfryer. Oh yeah. Otvoríme to, položíme, áno. Vezmem si papier na pečenie, krásne, aby sa nepoškrabal toto, lebo tam je taký ten teflon, hej, z ktorého by sa to mohol poškrabať. A keďže vlastne moja zelenina sú tieto tu fazulky, tak to celé môžem takto tam položiť, nemusím to nejakým spôsobom rozdeľovať, ja to vezmem, tak to tam kýpnem a hotovo. A iba to dám robiť. Väčšinou to dávam robiť tak na 10 minút, dávam to na 200 stupňov a v podstate mám to namiesto mikrovlnky, ktorú by som normálne použil. Medzi tým si môžeme robiť ostatné veci. Dáme si zohrať vodu a zoberieme si, že vločky si zoberieme. Zoberiem si aj škoricu, si pripravím. OK, Wayne Galaxy Protein. Ja viem, málo komu chutia ovsené vločky. Mne napríklad, ja milujem ovsené vločky. Ja normálne som rád, že ich mám v jedálničku. Ja si tie vločky nejakým spôsobom vytuním. Jak si ich vytuním? Nebudem tam pridávať nič navyše, pridám si tam na chuť ešte škoricu, áno, ktorú ste videli veľakrát v mojich videách. Ale ten tuning tých vločiek je už iba ten aspekt, že si tie vločky robím takto dopredu, počkám, dokým to vychladne, keďže sa tam dávala horúca voda, aby sa to krásne rozhondilo. Počkám, dokým vychladnú. A keď tie vločky vychladnú, tak v tom momente ja ich dám do ladničky. A takto, tu mám pripravené jedlo a ja som spokojný. Koľko? 51 a smrdí jak hovno, ale doslova. A donese mi ho do auta. Áno, super. Paráda, donese mi ho do auta. Spokojný, áno. Lajko je nasypaný. Nikolajko, natáčame vlog. Áno, a ideme za tebou, už sme smerom, teraz sme vyšli do Dakruty, do diaľnice, ale ty sa mi nevyhráš. Za takých, ja neviem, 5 minút sme tam. Každý, kto sleduje toto video, je vyjebaný kokot. Dúfam, že nedáš to píšať. Nedám. Som rád, on hovoril tiež, že škoda, že by som to mal akože A čo trochu, takže vyriešili sme kom, sme spokojní. som spokojný, možno sa doprávať. Máme teraz všetci. Ticho, Lajko! Oni nevedia, kto je Lajko. Povedz im. Tak Morbis to je len alter ego. Tomu ver. Počkej, Morbis je proste Lajko. Je to tak. Počúvaj. Čo mám na hlave kokot fúkanú? Buď rád, pozeraj čo. Áno! Špičkovo. Smrdia mi tu tvoje nohy, ty kokot, daj do piče. Hajzelský špinavý. Si mi chodil do fitka inak. Taká informácia. Ja už nechodím cvičiť. Tvorel, ako nebudem rozumieť. Ja si dám do klubu. Kapacitná Jaký kávička. Sinula. Ty si nula. Obidva ste nuli. Podradenec. Nahrávaš si to, prebíne ti pneumatiky, čerstvá šťava. Prišiel som práve o pneumatiky, kebyže chcete vedieť a... Aby ste vedeli, chlapci, čo teraz robíme, áno. Doteraz sme sa hrali všetci na telefóne. Teraz oni vymýšľajú, že čo mi urobia v Prahe. Keď tam budeme a ja o tom nebudem vedieť nejakú zlosť, nedobrosť. Proste zlobač, sedlač, lajkovač. Úplne nejakú hodinu musím Dal spraviť. by som si normálne kávičku, ale viete ako, Piči sú. už je veľa hodín, Hen čo mi robia?
však šepkajte si. Ja som hlavná obeť. Ja som tu najmenší, najchudší, najvyrysovanejší, najkrajší a ja budem prvá obeť. Už sme doma, ľudia, už si iba zohrievam jedlo, krásne, tunák, už si iba zohrievam jedlo a už ideme iba jesť, takže ja sa tunák s vami lúčim. Dneska to bolo celkom nabitý program som mal úplne perfektne, spadol som, veľa som nachodil, proste aj počas rezdeju treba sa nejakým spôsobom hýbať. Samozrejme treba oddychovať, treba využiť ten čas, že oddych a tak ďalej. Aj som ležal doma, oddychoval som, ležal som doma, všetko bez problémov, ale aj som proste mal ten pohyb, takže úplne ideálne. Ja sa tunak s vami lúčim a s Bohom.